dobrý deň prajem. Po dovršení tejto druhej etapy sa dokončí historicky najväčšia investícia nielen do dopravy v meste, ale aj do zlepšenia života obyvateľov v novodobých dejinách, pretože tá celková investícia z eurofondov, z vlastných zdrojov mesta a z vlastných zdrojov dopravného podniku, ktorá zahŕňa nielen rekonštrukciu tratí a uzlov a stavbu IKD, ale aj nákup električiek, elektrobusov a autobusov, bude spolu viac ako 250 miliónov eur. V súčasnosti zahajujeme druhú etapu modernizácie v objeme takmer 90 miliónov eur z DPH. Dostali sme súhlas na čerpanie nenávratného finančného príspevku. 18.11. sme odovzdali stavenisko a zajtra začne firma Eurovia s prácami na modernizácii električkových tratí. Víťazom súťaže bola firma Eurovia. Ja verím, že aj to je zárukou toho, že stavba pôjde tak, ako ISMA. Máme s ňou dobré skúsenosti z modernizácie električkových uzlov z roku 2015. Čo sa týka samotnej realizácie, poučili sme sa z chýb a z problémov, ktoré sa vyskytli počas prvej fázy. Aj preto sa bude táto stavba robiť etapovite. Budeme sa snažiť v spolupráci so zhotoviteľom urobiť tak, aby dochádzalo ku čiastočným uzáverom a k čiastočným obmedzeniam dopravy tam, kde sa to robiť má. Budeme samozrejme na dodávateľa tlačiť, aby pracoval tam, kde to bude možné aj vo viacmenej prevádzke, pretože čas z tejto modernizácie sa bude diať aj mimo zón obytných, takže tam budeme chcieť, aby sa robilo vo viacmenných prevádzkach, kde to nebude rušiť obyvateľov. Samozrejme, z úrovne vedenia mesta, buď ja, námestník alebo riaditeľ magistrátu, budeme robiť každotýždenné štatutárne kontrolné dni. No a verím, že vďaka tomuto všetkému prebehne modernizácia v stanovenom termíne, ktorý je stanovený na jeseň roku 2018 a prebehne bez problémov. Ide o investíciu nielen do bezpečnosti a komfortu, ale ide aj o investíciu do životného prostredia v našom meste, pretože modernizáciou električkových tratí sa dosiahne zníženie hlučnosti, prašnosti, ale aj vibrácií, takže okrem bezpečnosti a komfortu cestujúcich to bude naozaj niečo, čo bude pre naše mesto prospešné. Aj preto, lebo vek kolajníc, ktoré sa budú rekonštruovať, je od 30 až do 50 rokov, čiže bol najvyšší čas to robiť a máme možnosť to robiť z európskych peňazí, ináč by sme to museli robiť z vlastných zdrojov na úkor iných aktivít mesta. Ďakujem pekne. Ďakujem, pán primátor. Teraz poprosím pána Štefana Balinka, už som práve podátorného za spoločnosť Eurovia. Nech sa páči. Takže ja som veľmi rád, že sa nám podarilo uspieť tejto súťaži. Pán primátor už povedal veľmi veľa o tejto stavbe, ale zo pár technických vecí. Stavba je rozdelená do 8 samostatných celkov. Bude sa robiť etapovite. Treba povedať, že je to veľmi náročná stavba. Sme v meste Košice. Určite predpokladáme, že uzavierky nebudú až také masívne, ako boli v predchádzajúcich etapách. Takže tým pádom, že budeme robiť stavbu etapovite, sa chceme vyhnúť čo najmenších kolizných bodov s dopravou. Zo pár technických vecí na tejto stavbe musíme položiť skoro 13 km nových kolajníc. Zhruba zabudovať 130 000 tón kameniva, asi 40 000 tón živice, preložiť trakčné vedenia a všetky siete, ktoré sú možné. Takže je to náročná stavba, myslím si, že ten tlak verejnosti bude veľký, ale máme skúsenosti z tejto druhej etapy a si myslím, že som veľmi rád, že môžeme plynule pokračovať na stavbu, ktorú sme rád. Ďakujem veľmi pekne, ešte by som poprosila člena predsa dopravného podniku. Ja by som sa vás prvá všetkých pozdraviť a vám povedať to, že dopravný podnik privítal túto ďalšiu etapu MET. Nakoľko v predchádzajúcom období, keď sme robili IKD a MEU, tak sme skvalitnili a pre cestujúcich vytvorili oveľa lepšie podmienky po dlhých rokoch nerekonštruovania a neinvestovania do týchto kolejových tratí. Táto stavba MET v podstate nám otvára aj ďalšie možnosti dodávania aj električiek, ktoré súvisia s modernizovanými traťami a aby sme ich mohli nasadzovať v zmysle odmienok z eurofondov.
Čo sa týka týchto tratí, v podstate chceme pokračovať aj do budúcna, čiže v ďalších etapách. Táto prvá etapa nám urobí nejaké dopravné obmedzenia, to znamená, to je minimálne, čo sa týka spustenia od zajtrajšieho dňa. Ide o električkové linky číslo 7, R4, R7 a autobusové linky 12, 19, 22 a nočná N1. V podstate prvá etapa bude najmenej bolestná pre dopravný podnik, pôjde o výluky, s ktorými sa nebude mať problém. V podstate a do budúcna sme pripravení aj na ďalšie výluky väčšieho rozsahu, ako bolo povedané. V podstate celá metka do roku 2018 budeme mať v podniku pohotovosť, nasadenie a pripravať dopravnú techniku, aby bola spôsobila, nakoľko električkové doprava obmedzená bude v nejakom rozsahu a všetky náhradné dopravné systémy, ktoré existujú, tak to sú v podstate autobusy. A autobusy budú v maximálnej výprave pri tom súbehu týchto výluk. To znamená, že tu bude náročnosť na vozový park a dielenskú činnosť autobusovej dopravy. Ale v podstate, to chcem povedať za dopravný podnik, že táto metka otvára nám ďalšie možnosti a do budúcna, že si vytvoríme podmienky na minimálne najbližších 30 rokov tejto koľajovej a v podstate doprave a všeobecne pre dopravný podnik sú to investície, ktoré sme dlhé roky absentovali a sme ich nemali. Takže ďakujem za pozornosť. Ďakujem veľmi pekne a ešte by som chcela vrátiť slovo pánovi Balintovi. Dovolím si, vážené dámy, vážení páni, touto cestou pripraviť špeciálne prilby, ktoré sme pripravili na túto stavbu, s tým, že vieme, že budú časté kontrolné dni, takže si dovolím pánovi primátorovi darovať jednu prilbu s tým, že budú tie kontrolné dni, časté kontrolné dni, aby sme vedeli. Ďakujem pekne a ja odovzdávam kľúčo stavby po miešačky. Ďakujem veľmi pekne a teraz je priestor pre individuálne rozhovory, nech sa páči. Tak stavba je rozdelená na 8 samostatných celkov, každý jeden celok bude je samostatná stavba, bude sa postupne odozdávať, bude sa postupne uzatvárať s tým, že neradi by sme veľmi obmedzovali, hlavne tak masívne obmedzenie, ktoré bolo tej dopravy, aby sme vlastne sa týmto motoristom vyhli týmto obmedzenia. Určite budú obmedzenia. Treba povedať, že máme pripravené rôzne alternatívy. Maximálne obmedzenie, ktoré bude križovatka VSS, to je úzov 15, okružná križovatka Moldavská, ale máme pripravený časový harmonogram takýto, že plánujeme na tejto etape s prácami v noci. Je to mimo obytnej zóny, takže myslím, že nebudeme ani rušiť Nočanov. Je to nejako rozetapované, že stavba tá a tá odvtedy dovtedy je naplánovaná a potom sa ide na ďalšie, alebo na všetkých 8 stavbách sa bude robiť čosi? Na všetkých stavbách minimálne budeme robiť to, všetky prekladky inžinierských sietí, ktoré sú možné, s tým, aby sme čo najmenej obmedzili dopravu. Potom po prekladke týchto sietí sa stavba uzavrie, čiastočne sa uzavrie a budeme realizovať už súvisiace práce so stavbou. Aký máte prehľad o podzemí, o tom, čo vás môže, ale nemusí prekvapiť? Tak treba povedať, že už v tej predchádzajúcej etape sme robili všetky prekladky všetkých možných inžinierských sietí, ktoré sú vôbec. Treba povedať, že nie stále sa nám podarilo nájsť tieto inžinierské siete, lebo sú to staré, možno 30, 40 až 50 ročné siete, takže nie stále sa nám to podarilo, ale vieme, do čoho ideme. Znamená to, že budete spolupracovať so správcami všetkých sietí? Tak ako som už povedal, na predchádzajúcej etape sme veľmi intenzívne komunikovali so správcami sieti. My si už v súčasnej dobe vytýčujeme v tieto siete, čiže máme už prehľad, kde sa čo nachádza. Budete mať aj subdodávateľov, pokiaľ ide o niektoré špeciálne práce? No určite na tejto stavbe budeme mať subdodávateľov. Sme povinní investorovi nahlásiť subdodávateľov. Percentuálne na to vychádza do tých 30%. Ako to teda vidíte s reálnosťou vytýčeného a plánovaného termínu, teda jesen 2018? No, treba povedať, že nie je ideálny stav začínať stavbu do zimy, ale máme podpísanú zmluvu, kde sú dané termíny, ktorými sa musíme riadiť a musíme urobiť všetko to, aby sme tento termín vedeli splniť.
hovorili, že? Hovoríme o niečo kontrole aut. Áno, áno. Spomínali ste tu križovatkové sestry, asi podľa dopravy analytikov, táto najväčšia rána pre Košice. Kedy sa bude robiť táto časť? Táto časť sa bude robiť na budúci rok. Plánujeme ju začať. Začíname ju už do konca roka s tým, že budeme robiť minimálne úpravy alebo úpravy, ktoré sú potrebné, či prekladkami, sieťami, ale také úpravy, ktoré minimálne budú zasahovať do komunikácie. A ktorým úsekom sa bude začínať teda zajtra? Čo konkrétne sa bude robiť? Začína sa úsekom číslo 12, číslo 13. To je úsek, na ktorom stojíme. To je Obratisko-Botanická záhrada. V prvej etape sa musia zdemontovať trakčné vedenia, vytrhať kolejnice a preložiť všetky inžinierské siete. Predpokladáme, že stavbu oplotíme a budeme pokračovať, samozrejme, keď bude vhodné počasie celú zimu. Môžem vás ešte poprosiť, spomínali ste tie čísla, tak rádové stavba je na stavbe je potrebné položiť skoro 13 km kolaníc, 130 tisíc tón kameniva, zhruba 40 tisíc tón živice, preložiť všetky možné inženské siete od kábelovodu, od plynov rôznych dimenzí, vody, urobiť kábelovody, nové kábelovody, takže je dosť, čo sa týka po realizácii zemi. Z hľadiska úseku Zimná, Boženky Nemcovej a Obratisko, čo to bude znamenať pre ostatných motoristov a ich obmedzenie teda dopravy? Budete len v tom stredovom páse, alebo budete zaberať aj niektorý z tých pruhov, alebo bude úplne uzávierka týchto ulic? No, tento úsek plánujeme postupne uzatvárať, pretože na tomto úseku sú aj realizácia kábelovodov, ktoré idú mimo trate, električkové trate, čiže sú v komunikácii. Takže pre tie úzke pomery, ktoré sú, nie je možné, aby sme mohli pracovať bez uzavretia dopravy. To znamená, že teda už od zajtra by mali ďalšia ľudia? Od zajtra budeme postupne obmedzovať dopravu. Prvá krok je električky, čiže zajtra už nebudú chodiť električky a následne tomu sa bude stavba oplocovať a bude sa obmedzovať doprava.